podarilo v spolupráci s Nusprit klubom jeden husársky kúsok a to ďalší zo série skvelých jazzových koncertov. Dovolím si povedať, že jedna z hlavných udalostí roka jazzových, a to Marcus Strickland Quartet. Marcus Strickland je jeden z najrešpektovanejších saxofonistov súčasnosti a Ben Shorter sa mu vyjadril ako svojom nástupcovi. Bude to 27. februára v Nusprit klube. Všetci ste srdečne vítaní a dúfam, že sa všetci tam opäť stretneme, takisto ako to bolo v prípade Dave Zemborn. Takže Marcus Strickland Quartet 27. februára, to je pondelok, Nusprit Club.